Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level šlachetné obete. Cestička deštrukcie v stopách tvojich vojakov vedie priamo do tábora ogrov. Not a problem. Ciele ogrovia musia zomrieť. Bonus priláka Yetiho do ogrieho tábora. Až hrdina nazbiera mince v hodnote 80, čo mu umožní povolať 4 vojakov. Tých vojakov pošle na tieto 4 XK. Yeti sa po nich rozbehne, pozabíja ich, čím sa dostane do tábora ogrov a zabije aj ogrov. No a to je vlastne zmysel tej šlachetnej obete 4 vojakov. Takže naskôr nazbierame mince v hodnote 80. Pokiaľ hodnota vlastnosti zlato je menšia ako 80, si budeme hľadať najbližší predmet. Keď ho nájdeme, tak pôjdeme na jeho pozíciu. Minci je to plno, tak tú podmienku if item vynechám a hneď presuniem hrdinu na pozíciu najbližšieho predmetu. Potom povoláme 4 vojakov, na to využijeme ten cyklus for i in range 4. Táto funkcia nám vráti hodnoty 0, 1, 2, 3. No a to sa použije ako hodnoty pre index. Takže zmysel toho je, aby sa tento cyklus vykonal 4-krát. 4-krát povolať vojakov. Mohli sa to kľudne napísať miesto toho range 4 ako pole. Napríklad 0, 1, 2, 3. To je to isté ako range 4. Tu máme prázdne pole, do ktorého uložíme objekty. Sú to pozičné objekty, ktoré nám určujú pozície tých x-iek. Tu si nájdeme našich priateľov, budú to tých vojaci, ktorých sme tu povolali. No a teraz budeme prechádzať znovu tým polom. Takže for i v štyri. Takže 4-krát vykonáme ten cyklus. Musíme spárovať priateľov s cieľovými bodmi, to znamená priateľ 0 pôjde na pozíciu 0, priateľ 1 na pozíciu 1, priateľ 2 na pozíciu 2 a priateľ 3 na pozíciu 3. Vydáme príkaz pre priateľa s indexom i, má sa presunúť do bodu s indexom i. Už vieme, že ten index i sa bude meniť postupne od 0 až po 3, takže priateľa 0 pošleme na pozíciu 0, priateľa 1 pošleme na pozíciu 1 a tak ďalej. Tak máme 4 vojakov, ktorí sme poslali na pozície určené v poli objektov, v poli pozičných objektov, a Yeti ich postupne pozabíja, čím sa dostane k ogrom, a Yeti pozabíja aj tých ogrom. Nebudú zabudnutí, sotva sme ich poznali.